Eni, pozri na ten sprcháč, to si videla? Ježiš, Rohový. to nemá chybu, toto naozaj. Už na úrovni. To je dobre, je to vymyslené, je to dobre. Mali pochodiť. Takže mám toto veľmi peknú. Tuto je také posedenie s výhľadom na hory. A teraz tu je ďalšia kúpeľka. Tu je ďalšia. Aha, to prídu spraviť. Čo vidíte? To je dobré, to je náš obraz. Spálňa. Wow. Ľudia, nemám slov. A pozri, ako lampička mala. Pekná. Marika, to je náš obraz. No, ja som si myslela, že sa im sem bude hodiť viac, ale ten výhľad Lenka z každého okna. No. Všetko to točí? Točím to všetko. Tu je prístelka, tu je ten krásny obraz, čo býval oproti. A teraz... A také tučnička. A to Tu si je skladala také zjebka ďalšia. má to nájsť na stene, Pekné. ale perfektné také. A ja mám Pucle? prírodu, ja si to tiež chcem tak, akože... Oho. To je nejaká 500 toto. Ja, toto je Ja mám víno. 1000 a 1500 a tiež taká príroda, to ja tiež chcem. Ľudia. To je úžasné. Výhľad Neviem teraz, pekný. prečo sa výhľad. mi zdá, ale cez tie okná fučí. Áno. Sa mi To zdá? sú eurookná, že?